Rastík, len si zavri pusu, keď na všetko zízaš. Toto je najlepšie vidieť asi naživo, aké je to veľké a veľkolepé. Či Dubaj, ale najmä výstava Expo 2020, na ktorej sme. Ďakujem, že ste si našli čas opäť na garážovské video. Možno ste svedkami práve mojich takých zmiešaných pocitov. Jednak sa cítim možno ako kedysi prvýkrát v Ženeve, keď som niečo takéto obrovské videl. Ale zároveň sa to mieša s tým, že autosalóny už v podstate viac menej skončili. Aj my sme ich v garáži tak trošku odpísali. Už nechodíme za svetovými premiérami. Hoci celé tie roky sme na autosalóne čakali možno na takú veľkú slovenskú premiéru. Ono boli tie montážne premiéry, možno nejaké dizajnerské prepojenia, zapojenia. Vždy to bola nejaká taká trošku slovenská premiéra. Ale na Expe, čo je svetová výstava, čo je viac ako autosalón, máme slovenskú automobilovú premiéru a veľmi významnú. A samotné Expo je možno aj dôkazom toho, ako sa mení svet. Na jednej strane som na pôde, ktorá znamená ropu, superšporty a všetko, a som na mieste, kde sú vystavené takéto artefakty a ktoré sú dôkazom toho, že možno aj tá mobilita sa mení. Ja neviem, Šulko, spomínaš si ešte na prvé autosalóny, keď sme spolu boli v Ženeve pred 4 rokmi a už je to niečo iné? Spomínam si a zmenilo sa to, ale som rád, že takú veľkú premiéru môžeme absolvovať na mieste, ktoré napriek tomu, že autosalóny sú nablískané, sú krásne a farebné, tak toto miesto je možno ešte viac. Každá krajina tu ukazuje svoju charizmu, svoju kreativitu a napriek tomu, ako sa každá krajina prsí, tu Slovensko dokázalo rozšíriť tú hladinu pozornosti. Pozrite sa s čím. Ako my v garáži hovoríme, takým spoločným signifikantným znakom Expa 2020 sú veľkoplošné projekcie. Niektoré sú 3D, niektoré sú ledkové. Čím viac lediek, tým je to akoby krajšie a ohúrujúcejšie. A v tomto máme ako Slovensko veľkú konkurenciu. Ale vo všetkých tých expozíciách nám trošku niečo chýbalo. Všetko to bolo také virtuálne, nebolo tam nič hmatateľné. Napríklad my tu máme akvárium. Je bez rybičiek, to uznávam, ale je plné vody. Poviete si, voda. Taká obyčajná, áno. Ale ako iste viete, aj obyčajná voda má obrovskú cenu. Voda znamená život, voda znamená energiu. A vŕta nám to v hlave, pretože voda má v sebe možno viac energie, než si myslíme. A v blízkej budúcnosti bude možno pre nás dôležitá každá jedna kvapka. A aj takúto krásnu podobu môže mať kvapka vody. Práve v slovenskom pavilóne môžeme byť hrdí na to, že dochádza k spojeniu toho virtuálneho, tých predstav, to, čo vzniklo v počítači, s tým, čo je hmatateľné. A keď sa postavíte k superšportu MH2, tak máte pocit nutkanie, že sa ho chcem dotýkať. Pretože má v sebe aj niečo živočíšne, aj technické dokonale. Pre mňa to bola veľká emócia, doslova také zimomriavky. Šulko, tvoja emócia? Moja emócia je komplexnejšia ako obyčajne. Ak normálne sa postavíme na výstave k superšportu alebo nejakému konceptu, tak väčšinou ostávame pri tom prvotnom ohúrení. Páči sa mi, nepáči sa mi. Pri MH2, ktorej sme sa dostali trošku viac pod kožu, je to komplexnejšie, pretože obdivujem, čo všetko za tým stojí a čo všetko to znamená, že tu tento exemplár stojí v takej podobe, akej stojí. Ono, mohli by sme to urobiť tak.
Zaspievame pár parametrov, 4 sekundy z 0 na 100, maximálka 250, ide to na vodík, úžasný nový superšport zo Slovenska. Potom sa niekto opýta, no a kedy to bude jazdiť, ľudia začnú obzerať, ale toto nemá kde pružiť. Že ono, na všetkom je kúsok pravdy, že áno, máme na Slovensku nový superšport, je to technicky dokonalé dielo, pravda je aj to, že to ešte nejazdí, že je to vlastne tzv. Show car, tá demonstrácia, tá ukážka. A za to ukážkou sa veľa skrýva. Jednak aj to, že dnes je ťažké urobiť superšport, ktorý zaujme. Možno by ste si povedali, že superšport, to je práve to najjednoduchšie, lenže práve superšport má tie proporcie, ktoré sú viac menej dané a sme veľmi radi, že v tých slovenských pomeroch sa dalo ukázať a predviesť, že superšport môže mať zase inú, ďalšiu, novú podobu a je jedinečný. Tak stačí sa pozrieť na to sklo, nie, Šulko? To sklo je niečo, čo ma na tom fascinuje úplne, že úplne najviac. A keď sme mali tú možnosť baviť sa so shape designérom, položil som mu otázku, čo bol najväčší challenge alebo najťažšia vec na tomto projekte, pretože on pracoval na projektoch u Pininfarina a u iných veľkých výrobcov, kde podobné veci riešili, tak mi povedal, že je to jednoznačne toto sklo. Je to jeden kus, ktorý meria takmer 3 metre, odpredu prechádza takto celou kabínou až dozadu. A dokázala ho vyrobiť jedine jedna jediná firma, ktorá robí sklá na helikoptéry. Povedal, že keby ten kus skla jeden nesedel dobre, tak celý projekt je v podstate ohrozený a museli by z toho spraviť spider. Chvála Bohu, to sedí. A je to fascinujúce. To, že kokpit prechádza týmto sklom až úplne, úplne dopredu, ma asi fascinuje najviac. A stredovou konzolou takto prechádza celým interiérom. Krása. Matador Group roky dodáva parciálne riešenia pre automobilky ako Porsche, Volvo, BMW, Škoda či Bentley. S týmom pod vedením hlavného dizajnéra Braňa Mauša však prvýkrát vyvíjali kompletný balík. Vo vlastnej réžii vrátane týchto prezentačných videí a animácií. MH2 je concept car, je to show car a je to superšport v určitom štádiu vývoja. Ale poďme k jeho podstate. Prečo vlastne vznikol? Základným iniciátorom projektu bola Technická univerzita Košice, ktorá vyvinula a patentovala spôsob, akým lepšie uskladniť vodík. Volá sa to nízkotlaková absorpčná metóda, akým normálne uskladnenie počíta s veľkými nádobami, ktoré tlakujeme zhruba na 700 barov. Týmto spôsobom dokážeme vodík uskladniť v menších nádobách a pod oveľa nižším tlakom, zhruba 20 barov. Je to preto, že tie nádoby nie sú prázdne. Je tam akoby prášok, metalhydrid, látka, ktorá dokáže naviazať vodík na seba pri určitej teplote a zase pri inej ho vydať. Takto by sa nová MH2 tankovala. A vodík takto uskladený by mal podľa týchto prepočtov neskôr dať dojazd MH2 600 km, výkon 600 koní a zrýchlenie pod 4 sekundy. A teraz nastupuje Matador Group, ktorý bol oslovený, aby tomuto riešeniu na jeho prezentáciu urobil obal. No ako vidíte, svoju úlohu zobral trošku vážnejšie. Vidíte tú podobnosť? No najmä v namakaných ramenách. Jednoznačne. MH2 jej dizajn bol inšpirovaný nielen kvapkou, ktorú spomínal Rasťo, ale aj telom atléta, športovca, ktorý je prikrčený a pripravený vyraziť. A tá hlavná myšlienka spočíva v tom, že jeho telo má svaly a hmotu iba tam, kde ju naozaj potrebuje. A preto bola MH2 osekávaná čo najviac, aby tá sila ostala naozaj iba okolo obrovských kolies, jej blatníky, aby bola štíhla a rýchla na pohľad tam, kde to je treba. A Braňo hovorí, že naozaj sekali a niekedy sekali až príliš a zistili, že už osekávajú zo živej posádky vnútri, nedali jej dosť priestoru, preto sa museli vrátiť. Ale tá podobnosť s telom atléta tu nekončí. Modré časti karosérie predstavujú pokožku,
čierne kosti a chrbtica, ktorá tomu atlétovi prikrčenému vychádza niekde za krkom, putuje celým interiérom a končí v skle akoby stavcami nad výmenníkmi. A ešte jedna vec bola veľmi náročná. Ako namiešať správne pokožku kosti? Braňo hovorí, že pri superšporte musí fungovať pohľad z každej strany. Spredu, zozadu, z boku, z vrchu. Hovorí, vždy to fungovalo z boku, vždy to fungovalo spredu aj zozadu. Z vrchu mu to nefungovalo. A preto veľa času strávili na tom, aby tejto časti pridali viac kostí a podarilo sa, MH2 takto funguje aj pri pohľade zhora ako silná, agilná, štíhla. Osobitosť štúdie počiarkujú aj predné ledkové svetlá. Ledky má dnes kdekto a kryštál brúsený má dnes aj nejaká iná štúdia. Je to možno taký signifikantný znak slovenskej dizajnerskej školy, ale toto je presne urobené pre MH2 a už aj témou svietenia. A keď som prišiel, tak som pozeral, že či tu náhodou nie je predsa len vo vnútri nejaká voda. Tie ledky sú tak naprogramované, že tú tému vody v tejto demoverzii tak krásne vyťahujú, ale zároveň môžeme vidieť, že tu môžete mať aj klasické svetlá denné, že to môžu byť funkčné svetlá. A dokonca je tu opäť téma smeroviek dynamických, ale nie je to pásik, ktorý by sa takto natiahol, ale v podstate tá smerovka takto chodí, ale nejde za roh a využíva sa odraz svetla v prednom nárazníku. A to sú vlastne tie idei, ktoré sú v tomto aute snúbené jedna s druhou. A pokiaľ ide o kolesá, tak áno, na superšporte musia byť obrovské. Aj tu sa šlo do najväčších kolies. Takto býva obutý Aventador, ale sú tu puklice, to koleso je zakryté. A vlastne sa stratil ten typický znak superšportov, ktorý máme radi, že tá muskulatúra, obrovský kotúč, obrovské brzdiče. No predsa len tu je tá technológia pohonu iná. Možno tu budú 4 elektromotory, rekuperácia a tak ďalej a treba sa hrať s aerodynamikou. A opäť, to nie je len nejaká maska, nejaká pekná tvárička. Sú tu funkčné výduchy, ktoré by už museli byť v budúcom aute asi prítomné na to, aby sa to vedelo chladiť. A rovnako tá aerodynamika nám naznačuje, že páni, ktorí sa týmto zaoberali, už robili aj Ferrari, robili u Pininfarinu a páči sa mi, že tá aerodynamika sa otvára spolu s dverami. Navyše potom opäť vidno tie obrovské kolesá, ktoré sú za tým. A zase, je tu nejaký priestor, kadiaľ môže vzduch vchádzať a vychádzať. A tá téma je aj pri zadných kolesách, 355-kách. Ako ukážete ich šírku? No tak spravíte vzadu difúzor, v ktorom budú tie kolesá prítomné. No keby som mal mobil, tak vám posvietím, ale sú tam v plnej šírke. No a takto vyzerajú zadné ledky, aj so smerovkami, s tým, čo sa dnes používa, ale opäť majú každý jeden segment urobený. Je to krásne, akurát neviem, kto by to čistil. Ale možno by sa využilo na to aj tá aktívna aerodynamika, že tá klapka by sa takto zdvihla a môžete buď brzdiť, alebo čistiť zadné svetlá. No, jednoducho je to sochárske dielo. Všetkým návštevníkom hovorí, aby sa nedotýkali exponátu. Ja sa neviem udržať, pretože tie tvary sú akoby málo sa na ne pozerať. Človek potrebuje vstrebať rukou. A to isté nám hovoril Braňo, že takto presne funguje. Že vy potrebujete ten materiál hladkať. Nie iba z počítača ho vypľuť vonku, ako vyzerá, je to skvelé, ale vy potrebujete sa ho dotknúť. To je tá škola. A takto oni tie tvary ladili. Jedna vec je, že fréza urobí nejaký hrubý tvar, ale potom nasleduje naozaj ručná práca. A ručné šmirglovanie, brúsenie a za každým vyniesť na svetlo, nalepiť fóliu reflexnú, ktorá vám ukáže, že ktorý rádius ešte úplne nie je dokonalý, kde sa to svetlo láme a naspäť a trošku viac a trošku menej, nalepiť si pásku, tento bod je ako vysoko proti tomu, takto, vyslovene ručne. A výsledok je takýto, že je na pohľad dokonalý, všetko je na milimeter krásne rovné a to nie je strojová práca. Toto je práca slovenských rúk.
tejto chvíli dostáva priestor moja fantázia. Môžem si predstavovať, ako šoferujem superšport. Už nejaké to šťastie som v živote mal. To znamená, sedel som nízko, vnímal som predné blatníky, najmä na Forde GT, to bolo také prítomné, aj 918 Spider. Ale čo som v živote nevidel, tak takto pred auto. To čelné sklo umožňuje motokárový pohľad zo superšportu. Takmer si vidím na logo, vidím si skoro na predný spoiler a to je nový rozmer. Čiže opäť sú tu stelesnené nejaké inšpirácie do budúcnosti, ktoré môžu byť vodítkom. Lebo áno, napríklad videl som aj lietajúcu konzolu niekde v aute, takúto vo vzduchu. Videl som už aj displeje, som rád, že sú minimalistické, ale je to urobené všetko tak, aby ste sa na to nemuseli pozerať, dotýkať, aby ste mali oči na ceste, na obrovskom čelnom skle. A tam je priestor na premietanie tej rozšírenej reality. Čiže opäť to dáva nejaké tie nové možnosti. A čo sa týka premietania, tak bude zaujímavé napríklad aj bočné okno. Že nie je tu priestor na displej v úlohe spätného zrkadla. Nie, to sa bude vedieť akoby head-up displejom premietať tam, kde to prirodzene chcete a kde to prirodzene očakávate. A ten kokpit je taký, že takto som to nejak prirodzene očakával a zároveň mám ten pocit, že sedím v štúdii v parádnych sedadlách, krásne vypracovaných, ktoré koniec koncov nesú aj logo. To sú tie detaily, ktoré MH2 veru predávajú. Tak ako z kokpitu som nadšený. A viete, čo je to za volant? To, že má boost a že sa tu dajú prepínať režimy, to je nič. Ale Geissen ho držal v rukách. A teraz aj ja. Povedali sme si, že toto je projekt, ktorý sa nachádza v určitom štádiu vývoja. Tak je na mieste otázka, kam to smeruje, aká je budúcnosť tohto projektu. Určite je tu ambícia, aby toto auto išlo na cestu ako prototyp v nejakej limitke. A podľa toho, ako sa bude vyvíjať pohon, tak to môže byť rok alebo niekoľko rokov. Samozrejme, že táto superšportová kvapka vody nám ani nedá presnú odpoveď na vodíkovú budúcnosť. Uvidíme. Ale čo dnes viem jasne a 100% povedať, že Slovensko demonstrovalo navonok svoju technologickú pripravenosť, to, že dokáže byť aj tým inžinieringom, nielen nejakou montážnou dielňou aut. A na to som hrdý. Ono v podstate zo Slovenska ako krajiny v ostatnom čase nevychádza veľa pozitívnych signálov. Skôr keď počujem, tak sa mi to s niečím negatívnym, skľučujúcim spája. A teraz konečne v Dubaji som sa nadýchol tej atmosféry a naozaj klobúk dole pred tým, čo pred nami stojí. Je to nádhera, je za tým veľa práce a super, dokázali sme to. Sme hrdí. A keby ste boli tu, tak by ste boli hrdí tiež. Ďakujeme za sledovanie. Ahoj. Čau.